V dňoch 11. až 14. októbra sa konal 17. ročník Medzinárodného veľtrhu elektrotechniky, elektroniky, energetiky a telekomunikácií na výstavisku v Trenčíne. Počas slávnostného otvorenia prispel svojím príhovorom aj rektor STU, docent Robert Redhammer. Slovenská technická univerzita, najmä teda prostredníctvom Fakulty elektrotechniky a informatiky, stojí pri tomto veľtrhu od jeho zrodu. Už 17 rokov a ja som nesmierne rád, že práve vďaka pričineniu predchádzajúcich dekanov, prodekanov a celej tej série ďalších vedení sa podarilo byť dôstojným partnerom tomuto veľtrhu. Na veľtrhu bol priestor pre prezentáciu technologických noviniek firiem, ako napríklad 3D televízia bez okuliarov. Prezentujeme bezokuliarovú 3D televíziu. Je to vlastne klasický LCD displej Full HD a pred tým displejom sa nachádza sklenná matica, ktorá má 720 šošoviek, ktoré spôsobujú projekciu dovnútra alebo von. Je to v podstate veľmi komplikovaná technológia a princíp je to pasívny autostereoskopický displej. Vystavujeme tu moderné osvetlenie a riadenie domácej automatizácie. Týmto systémom sa dá ovládať komplet osvetlenie domácnosti, odpájanie zásuviek, kúrenie, chladenie, audio-video sústavy. Tento systém sa dá ovládať rôznymi spôsobmi, buď klasicky tlačítkami, alebo potom pomocou takýchto dotykových zariadení na báze Androidu, iPhoneu, iPadu alebo počítača. Navštívili sme aj stánok Fakulty elektrotechniky a informatiky STU a stánok s formulou, ktorá jazdí na elektrickú energiu. Stála stavnice Merkur, na ktorý sme položili kameru, ktorá sa vie otáčať, to na chvíľočku vypnem kolegom, vieme ju rotovať, užívateľ potom obraz sa mu prenášal do okuliarov a pomocou joysticku ho vie ovládať jednoducho. Je to vlastne hlavne prezentácia o tom ukázať seba, ukázať produkt, konkrétne je to posledné, keďže je to elektrická formula a ukázať vlastne, čo je na Slovensku možné vyrobiť, keď sa chce, keď sa nájdú na to ľudia, ktorí majú skúsenosti a majú praktické nejaké vedomosti.